Prajem vám veľa šťastia. Ale ukáže to podľa mňa, ak je to rytier. Katkovia. Executor. Aha, exekutionár. Takže si dal aj mapu ten sráč. No nie, sa veria na sranda, akože to tam. A v tejto hre sú aj generátory vôbec? Ha, naša som aj ja. No už ide. To mám v ryti. Ja si odmietam hrať. No a vy ste kde odo mňa? Ježiš. No nič, ja som... Ja som minus, akože. To som ja! Prosím! Prosím, kde je paleta nejaká, kurva? Kurva, Marek, prosím! Ja to mám vydolovanú zemku, mne nechoď. To čo je? To čo je? Wow. Tu budove. Pomôž mi. Idem k tebe. Nie, stoj. Ma zabil. Dobre, dal ho do neho. Prosím. On už ide po mne. Stojím na to. To je srač. Plokol som ho. Tak som tam aj hral. Čau, tie chlapi. K nám to máš, ide pro... Ja si kúmám. Ide k tebe. Ku mne? No boha. Kurva! Prosím! Ja to nemôžem vrátiť. Odbil ku mne, ty už teď iba tak kúpli. Myšiel za budovu. To je láče, souka. Co je roku? Ja sa nedám flešný. Čo sa vami nechám vás poupravovať? Kde si to, Minko? To Minečko? Čo? Aha, to nikdy si ešte nebol vo väzení? Opa. Ale inak Rebeka, kámo. Počúvaj. Tretíkrát ma hitol úplne, lebo som sa nikde pozeral. No boha, chlapi, no boha, sme piči. Ja počkám, ti vás nájde. Žiže. Už niekoho trval. Ako ten, nevidím tvoju stavu, ale... To máš opravý generátor. To nič. Ten je skurva pocem. To mi ničí gen teraz. To je retard. Ja som kokos. Ja som kokos! Vy čo robíte? Ja že ho máš? Tomáš je retard. On skočil do toho proste. On do toho skočil druhýkrát. No mňa šel a hne Tomáš. Jau! Ty si tiež retard. Prečo mne kurva pomáha, mne ten isový pes? Ja mám času trošku. Vy ste kamoši. A to máš. Ale počúvaj. To nebol ja. Gazdovci. To neviem, či vie fungovať takto. Pár, vidím ťa. Počúvaj, to si nie je taký retard, čak nie? Tak vyjdu z Denis. Zachraňte Mareka, mojí dám Mareka. No. Akurát som zobral pre Denis, čo je mi okamu. Jaj, bože. Kramo môže hrať hociakého iného čempa, ale on proste on musí hrať toho najhoršieho demenského, najopeckejšieho čempa. Normálne dávaj ďalšiu, tento nebaví. Ja som mŕtvý normálne. Ideš ku mne, keď upravím gen. Ja sa mu vyhýbam, nie? Adam. A ti sa mu vyhýbaš a skočíš do trapy, ty kokú, ja tam všetko. Ale on si piču robí, ale jak splasený. Videl! Do piči! Dennis, na pohľa. GG, ej? Čo? OK, let's go. Ja som tak vedel, že vyzerá tú pyramidu sprostu. A ja som vedel, že budeš vedieť, tak som si ju dal.